buď s vami. Pánu Bohu nášmu, v duchu a v pravde pomodlíme sa. Pane Ježiši Kriste, pomáhaj nám, prosíme, aby sme nezblúdili z tej cesty, ktorá vedie do života. Nech nás nezmýlia blúdy falošných prorokov, ktorí ťa síce volajú pánom, ale nečinia vôľu Tvojho Otca Nebeského. Uspôsob nás Duchom svojim svätým, aby sme Tvoje slova pozorne počúvali a s radosťou ich plnili. A tak na skale viery stavali svoj dom, ktorým nepohnú nápory sveta ani diabla. Ty sám nás vyuč svojim cestám, aby sme chodili po Božích chodníkoch. Pre česť a slávu svojho svätého mena, požehnaného na veky vekov. Dnešné sväté evanjelium Ježíša Krista napísal evanjelista Matúš v 7. kapitole. Varujte sa falošných prorokov, ktorí prichádzajú k vám vo včom ruchu, ale vo vnútri sú draví vlci. Po ovoci poznáte ich, či oberajú strnia hrozno, alebo zbodľačia figy. Tak každý dobrý strom rodí dobré ovocie, ale planý strom rodí zlé ovocie. Nemôže dobrý strom donášať zlé ovocie, ani planý strom donášať dobré ovocie. Každý strom, ktorý nerodí dobré ovocie, vytnú a hodia do ohňa. Tak teda po ovoci poznáte ich. Nie každý, kto mi hovorí, pane, pane, vojde do kráľovstva nebeského, ale kto činí vôľu môjho Otca nebeského. Mnohí mi povedia v onen deň, pane, pane, či sme neprorokovali v Tvojom mene, či sme nevyháňali démonov v Tvojom mene a či sme nerobili mnohé divy v Tvojom mene. A vtedy im vyznám, nikdy som vás neznal. Odíďte odo mňa, páchatelia nepravosti. Chvála Tebe, Hospodine. Aleluja. Bratia a sestry, na dôkaz toho, že sa k slovám evanjelia priznávame a osvojujeme si ich vierou, vyznávajme teraz spoločne vieru všeobecnú kresťanskú. Verím v Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme. Verím v Ježiša Krista, Syna Jeho jediného, Pána nášho, ktorý sa počal z Ducha Svätého,
narodil sa z Márie Panny, trpel pod Ponským Pilátom, ukrižovaný umrel a pochovaný bol. Zostúpil do pekiel, tretí deň stál z mŕtvych, vstúpil na nebesá, sedí na pravici Boha Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, Svetu Cirkev Všeobecnú, spoločenstvo svätých, hriechov odpustenie, tela z mŕtvych skriesenie a život večný. Amen.
Skloňme sa k modlitbe. Ďakujeme ti, Hospodine, za to, že z nás robíš svoj ľud, keď nás prijímaš v krste za svoje deti. Uvedomujeme si, že je to veľká zodpovednosť žiť v cirkvi, v spoločenstve tak, aby sme boli svetlom pre svet. Aby sme boli soľou zeme. Aby o nás nebolo povedané, že sme iba tí, ktorí hovoria pane, pane, ale v skutočnosti nie sú činiteľmi slova. Veľmi ťa prosíme aj v túto chvíľu, aby si nám požehnal slovo, ktoré budeme počuť. Konaj v každom jednom z nás mocou svojho Svätého Ducha. Amen. Z úcty voči Božiemu slovu povstaňme. Bratia, sestry, slovo Božie, nad ktorým budeme dnes premýšľať, je napísané v Skutkoch apoštolov v 6. kapitole od 1. po 7. verš. Tam sú tieto slova. V tie dni, keď pribúdalo učeníkov, začali helenisti reptať proti Hebrejcom, že zanedbávajú ich vdovy pri každodennom obsluhovaní. 12 zvolali teda všetkých učeníkov a povedali, neprichodí nám opustiť slovo Božie a obsluhovať pri stoloch. Preto vyhliadnite si, bratia, spomedzi seba 7 osvedčených mužov, plných ducha a múdrosti, ktorých ustanovíme na túto službu. My však budeme pilní na modlitbách a v službe slova. Táto reč ľúbila sa všetkým a vyvolili si Štefana, muža plného viery a Ducha Svätého, ďalej Filipa, Prochora, Nikánora, Timona, Parména a Mikuláša, prozelitu z Antiochie. Postavili ich pred apoštolov, pomodlili sa a ruky skladali na nich. A slovo Božie rástlo a počet učeníkov v Jeruzaleme sa veľmi rozmnožoval. Amen. Bratia a sestry, Jeruzalemský cirkevný zbor bol prvým cirkevným zborom v histórii. Vznikol hneď na letnice a vďaka moci Ducha Svätého, ktorý konal znamenia a zázraky skrze učeníkov, skrze apoštolov, veľmi rýchlo tento cirkevný zbor rástol. Ľudia boli uzdravovaní a prijímali Ježiša Krista ako svojho Boha, ako svojho Pána a množstvo ľudí sa dalo pokrstiť. Hneď po prvej Petrovej kázni, to bolo asi 3000, a po druhej kázni počet zrástol na 5000. A čítame, že veriaci sa k sebe skutočne správali ako bratia a sestry, že boli jedno srdce a jedna duša. Stretávali sa spolu, modlili sa spolu, mali medzi sebou skutočne úprimné spoločenstvo dôvery. A čítame napríklad aj to, že nik z toho, čo mal, nepokladal za svoje, ale že im všetko bolo spoločné. Kto by nechcel taký cirkevný zbor? Kto by nechcel takú cirkev? Cirkev, ktorá rastie. Kde kázané slovo má taký mocný účinok, že ľudia sa obracajú k Bohu a nastáva veľké prebudenie, kde si môžeme vzájomne dôverovať. Takúto cirkev, takýto cirkevný zbor by sme iste chceli mať. A tak si skúsme dnes všimnúť niekoľko dôležitých princípov, ktoré si môžeme zobrať aj do nášho fungovania cirkevného zboru. Všimnime si hneď na začiatku,
že Biblia členov cirkevného zboru v Jeruzaleme pomenúváva učeníci. Napriek tomu, že ich počet zrástol na 5000, čo je naozaj veľké množstvo ľudí, sú pomenovaní stále učeníci. Teda tí, ktorí sa učia od Ježiša. Byť v cirkvi naozaj znamená byť učeníkom. A zmyslom toho, že nás pokrstili, je to, aby sme sa stali učeníkmi, nasledovatelia Ježiša Krista. Tí, ktorí sa od Ježiša učia, tí, v ktorých prebýva Boží duch a ktorí sa duchom Božím nechávajú viesť. My veľakrát v cirkvi používame taký názov, že cirkevníci, že sme cirkevníci, ale veľakrát to odzrkadľuje iba to, že sú to ľudia, ktorí iba navštevujú cirkev bez vzťahu ku Kristovi. Ak nás však budú iba takí cirkevníci, ktorí stoja bokom bez vzťahu ku Kristovi, bez vzťahu ku konkrétnemu spoločenstvu, tak bratia a sestry potom nebudeme zvládať konflikty a problémy, ktoré so sebou také spoločenstvo prináša. Spoločenstvo rôzne zmýšľajúcich ľudí. A áno, zase ak budeme učeníkmi, to nám nezaručí, že v našom zbore, že v cirkvi nebudú žiadne konflikty. Cirkev predsa tvoria hriešni ľudia. Presne ako Jeruzalemský zbor, napriek tomu, že vyzerá tak ideálne, nevyhol sa sporom a konfliktom, ani my sa im nevyhneme. Avšak ak budeme učeníkmi, Pán Boh nám ukáže a povedie nás aj v ťažkých časoch. Naučí nás, ako riešiť problémy. Povedie nás cestou odpustenia a prijatia. Naučí nás, ako sa k sebe správať, aby sme sa nezraňovali a aby cirkevný zbor rástol. Nie na počte členov, ale na učeníkov. Bude tak požehnaním nie len pre každého z nás, ale aj pre spoločnosť. Takže prvý princíp, staňme sa učeníkmi Ježiša Krista. Ak sa necítiš byť učeníkom Ježiša Krista, rozmýšľaj nad tým, čo to znamená. A staň sa učeníkom Ježiša Krista. Spor, ktorý vznikol v Jeruzaleme, bol celkom prozaický. Čítali sme, že helenisti, to znamená kresťania, ktorí boli pôvodom Gréci, vychovaní mimo Palestíny a neboli pôvodne Židmi, sa cítili ukrivdení, pretože sa im zdalo, že učeníci, zase pochádzajúci zo Židov, zo židovského náboženstva, uprednosťujú vdovy pochádzajúce zo židovského náboženstva, keď ich obsluhujú, keď im slúžia. Iste mal každý nejakú svoju predstavu o fungovaní v cirkvi. Presne ako u nás, presne ako v našej cirkvi. Každý z nás má nejakú predstavu, máme určité očakávania od cirkvi. Máme očakávania od farára, jedni si myslia, že by mal robiť všetko, ďalším stačí, že ich pokrstí, že ich pochová, že by sa to malo delegovať. Potom máme očakávania od presbyterov, máme očakávania od kresťanov ako takých, že budú k nám milí, dobrí, keď sa na nás zle pozrú, tak proste už sme z toho úplne hotoví. Každý máme predstavy o tom, ako by to mohlo fungovať a tiež prečo to nefunguje a kto je na vine. Helenisti začali obviňovať Hebrejov. V tomto koncepte treba brať ešte do úvahy, že každý z nás je špeciálne utvorený človek a každý z nás má nejaké také svoje skúsenosti s ľuďmi. Nesieme si nejaké svoje zranenia, máme nejaké svoje pocity.
niečo, čo sme možno v cirkvi prežili, niektorí sklamanie, iní nespravodlivosť, ďalší zranenie, pretože sme hriešni ľudia. Čo sa stane v manželstve, keď máte iba očakávania od toho druhého? Čo sa stane, keď prestanete investovať do nejakého konkrétneho vzťahu? Ten vzťah sa proste rozpadne. Ak nezačneme rozmýšľať, bratia a sestry, v tom zmysle, že cirkev je vlastne môj zbor, že ja tam patrím, že to patrí aj mne a že každý jeden z nás a ja tam musím niečo investovať a budeme iba očakávať, ak sami nebudeme v tomto zmysle učeníkmi, ktorí investujú svoje dary do služby, budeme sa vzájomne obviňovať a zbor neporastie. Budeme iba udržovať momentálny stav. Áno, aby sme to nejako spolu zvládli, aby sme to nejako vydržali. Ale učeníkom Ježiša Krista má ísť predsa o viac. Má ísť predsa o to, aby sme spoločne viac a viac spoznávali Ježiša Krista. Spoločne sa ho učili nasledovať. Má nám ísť o to, aby sme boli svetlom pre tento svet. Aby sme boli soľou zeme. Aby na našich životoch ľudia videli, že patríme Ježišovi a chceli ho nasledovať. Aby to nebolo iba tak, že o nás povedia, že hovoríme len Pane, Pane. A nie sme činiteľmi slova. Má nám ísť o to, aby každý rástol vo viere. A keď toto nie je našou prioritou, tak potom keď je toto našou prioritou, keď nám ide o to, aby sme rástli, potom prirodzene dávame samých seba. Dávame sa jeden druhému. Investujeme to, čo máme. Takže druhá vec, ktorú sa môžeme naučiť od Jeruzalemského cirkevného zboru a mohla by pre nás byť aj takou víziou, takým heslom, že nie očakávať, ale dávať. Nie očakávať, ale dávať. Tretí princíp je veľmi jednoduchý. V prvom rade by nám malo ísť vždy o duchovné veci. Viete, tú situáciu, ktorá v cirkevnom Jeruzalemskom zbore vznikla, by mohli učeníci a apoštolovia riešiť všelijako. Keď ľudia začali frfľať, mohli sa prispôsobiť a mohli začať oni obsluhovať. To je veľmi častý jav, že skutočne chceme naplniť očakávania ľudí a tí, ktorí slúžia, tak sa cítia dotlačení slúžiť ešte viac. Bez toho, aby požiadali ďalších, aby povolali ďalších. A nieraz je to na úkor Božieho slova. 12 zvolali všetkých učeníkov a povedali, neprichodí nám opustiť slovo Božie a obsluhovať pri stoloch. Preto si vyhľadnite, bratia, spomedzi seba 7 osvedčených mužov. Vo verši 4 čítame, my však budeme usilovní na modlitbách a v službe slova. Neviem, čo očakávate, bratia a sestry, od svojho farára, čo očakávate od presbyterstva, ale malo by to byť práve toto. Modlitba a služba slova. Takže v prvom rade by nám malo ísť o duchovné veci. A to nie len v zbore, ale aj v našich rodinách. Jednoducho, keď som učeníkom Ježiša Krista, tak Pán Boh je pre mňa dôležitejší, je na prvom mieste, je dôležitejší ako čokoľvek. No a poslednú vec, ktorú sa chceme od Jeruzalemského zboru naučiť, je niečo o voľbách. Dnes sme mali voľbu generálneho dozorcu, tak si všimnime také veci, že koho volia za diakonov
a ako prebiehajú voľby. Povedali by sme, že vlastne o nič nejde. Veď ide iba o ľudí, ktorí budú obsluhovať vdovy. Úplne praktická činnosť, nič veľké, nič duchovné. Tí ľudia nemajú kázať ani vyučovať, proste majú prakticky pomáhať. Nie je to jedno, kto to robí? Nie je to jedno, kedy začne, ako začne? Pán Boh má ale vysoké kritériá na služobníkov. Podľa jeho slova by zodpovednosť v cirkvi akúkoľvek mali preberať ľudia, ktorí sú osvedčení, teda majú nejakú skúsenosť s Bohom, s prácou s ľuďmi, s tou samotnou službou. Mali by byť plní Ducha Svätého, to znamená, že žijú v každodennom kontakte so svojím Bohom, nechávajú sa ním viesť a radiť v bežnom živote a sú plní múdrosti a viery, tak to hovorí Božie slovo. No a teraz možno by sme sa mohli cítiť dotknutí, že veď kto je taký, veď vlastne to by nikto nemohol zastávať nejaké vedúce funkcie, lebo veď realita je veľakrát iná. Však nie sme ideálni, nie sme bez chyby. A možno by nás to mohlo dokonca odradiť od služby. Ale toto slovo nás vôbec nechce odradiť. Chce nás naopak povzbudiť. Chce nás povzbudiť. Áno, bratia a sestry, sme hriešní ľudia a zlyhávame a Pán Boh nás napriek tomu povoláva. Napriek tomu nás robí súčasťou spoločenstva, kde si máme vzájomne slúžiť. Povoláva nás do služby a to je veľká výsada. A práve preto každý jeden z nás chceme každý deň žiť pre Neho. Pán Boh do služby povoláva aj teba. Je pre mňa veľkým potešením, keď neostáva nikto v cirkevnom zbore bokom, ale pridávame ruku k dielu tak, ako vieme. Napríklad, ako sme to mohli vidieť aj na tábore, na detskom tábore, že jedni napiekli koláče, muži prišli pomôcť tými karami, ďalší boli celý čas pri deťoch a ďalší sa možno modlili doma. Každý má svoje miesto. Nech nás to každého jedného ženie do práce, slúžiť a robiť veci, čo najlepšie. A úplne potom postačí, že sa necháme viesť Božím duchom. Voľby prebehli tak, že najprv tých mužov oslovili. My to voláme, že vocatio externa, teda vonkajšie povolanie, to je, keď niekto príde za tebou, všimne si a povie, ja viem, že vieš robiť to a to, mohol by si poslúžiť. A potom je tu tzv. Vocatio interna, teda vnútorné povolanie, na ktorom už pôsobí Duch Boží, na ktorý odpovedáš. Keď Duch Boží ťa uisťuje, áno, ja ťa tam potrebujem, na tomto mieste. Oba tieto povolania musia ísť ruka v ruke. To znamená, že nemôže to byť tak, že ja som presvedčená, že mám vnútorné povolanie, ale nikto ma nepovolal, nikto mi nepovedal, že ťa treba tam a tam. A nakoniec sa modlili za nich a kladli na nich ruky. Skladanie rúk je viditeľným znamením, že títo ľudia dostávajú pomazanie Ducha Svätého pre konkrétnu službu, dary Ducha pre konkrétnu službu. Preto je možno tak dôležitá inštalácia, ordinácia, ktorá čaká aj brata dozorcu. Takže tu nešlo iba o nejakú mienku ľudí, čo chcú a koho chcú, alebo nechcú ľudí, alebo koho chcú ľudia, ale jasne bolo dané najavo, že týchto ľudí, ktorí tu stoja, si vybral Pán Boh pre túto službu a že vlastne dostávajú tak verejne mandát konať v jeho mene na jeho vinici.
Nakoniec čítame, a slovo Božie rástlo a počet učeníkov v Jeruzaleme sa rozmnožoval. Nech aj v našej cirkvi a v našom cirkevnom zbore rastie slovo Božie a nech sa rozmnožuje počet učeníkov. Amen. Skloňme sa k modlitbe. Pane Ježiši Kriste, prosíme ťa, aby si z nás urobil učeníkov, ktorí sa od teba každý jeden deň učia a nasledujú ťa. Aby sme neboli len poslucháčmi, ktorí oklamávajú samých seba, ale aj činiteľmi tvojho slova. Urob z nás ľudí, ktorí dokážu prijímať nových v spoločenstve. Urob nás ľudí vnímavých na tvojho ducha. Daj každému jednému z nás odhodlanie slúžiť. A daj každému jednému z nás takú pokoru pred tebou, ale tiež pred tými, ktorí slúžiť chcú. Požehnaj nás aj tento cirkevný zbor práve v týchto veciach. Otče, prichádzame k tebe aj s rodinkou, ktorá si pripomína prvé výročie úmrtia manžela otca Dušana Golasa. Veľmi ti ďakujeme za to, že nechávaš na našich srdciach stopu vďaka našich rodičom. Ďakujeme ti aj za život nášho brata. Chceme ťa prosiť o to, aby keď chýba a keď stále táto rodina prechádza ešte takým obdobím smútenia, veľmi ťa prosím, aby si ich povzbudil v každom ohľade a posilnil na duchu. Prosíme ťa, aby si zaopatril všetkým, čo každý jeden deň budú potrebovať. Daj im hľadieť do budúcnosti na teba. Daj aj nám pamätať na to, že sme na tomto svete iba krátku chvíľu. Vkladáme aj túto rodinu do tvojich rúk a vyprosujeme tvoje požehnanie. Vypočuj nás, keď k tebe voláme. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, buď vôľa tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame viníkom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo tvoje je kráľovstvo i moc, i sláva na veky vekov. Sláva Bohu Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Bratia a sestry, od pondelka 26. júla do 7. augusta sme s rodinou na dovolenke. V prípade pohrebu alebo nejakých iných potrieb nás zastupuje sestra farárka Iveta Kosečková zo Bziniec. Stredtýždňové služby Božie teda nebudú. Služby Božie na budúcu nedeľu teda budú o 9.30. Ak si chcete uhradiť cirkevný príspevok platbou na účet cirkevného zboru, vyžiadajte si variabilný symbol, aby bola platba správne pripísaná. Máme aj milodár. Brat dozorca. Pripájam teda aj ja oznami. Dnes pri východe z kostola si môžete zakúpiť nové dvojčíslo evanjelického posla. Tentokrát je to, keďže je to dvojčíslo, tak je cena 2 eurá. Nakoľko tu nie je dnes pokladnička, cirkevný príspevok po službách Božích sa vyberať nebude. Chceme poďakovať aj za prinesený milodár.
Pri prvom výročí úmrtia manžela otca obetuje manželka s deťmi 100 eur na chrám Boží. Ďakujeme za tento milodar a nech Pán Boh odplatí darcov svojou láskou a svojim požehnaním. Teraz by som chcel poprosiť brata Majka Miklánka, aby nás oboznámil s výsledkami volieb. Sme to zrátali. No a pán Damonkoš získal 32 lístkov, pán Trepač 44 a 2 boli neplatné. Čiže 78 dohromady. Dobre. Ďakujem vám za účasť na týchto voľbách, čiže z nášho cirkevného zboru dostáva hlas brat inžinier Jan. Teda oni sa posielajú všetky hlasy, takže a vlastne všetky zbory potom zo všetkých zborov sa zrátajú dokopy a výsledok bude daný, teda že kdokoľko získal hlasov. Takže ešte raz ďakujem vám za účasť na dnešnom volebnom konvente a poprosím sestru farárku, aby sme aj tento konvent ukončili modlitbou. Áno, ešte sa skloňme k modlitbe. Hospodine, tak veríme tomu, že aj toto dnešné hlasovanie si riadil ty a že ty máš presne plán s konkrétnym človekom a tak ťa tam chceme vyprosiť tvoje požehnanie pre budúceho brata dozorcu, pretože si uvedomujeme, že vlastne to hlasovanie ešte neskončilo, tak ťa prosíme o to, aby ak to bude ktorýkoľvek z nich, aby si ho požehnal, aby si ho viedol svojim duchom, aby bol poslušný tebe. Prosíme ťa, aby naozaj možno veci, ktoré doteraz sme vnímali ako zlé, ktoré sme vnímali doteraz veľmi ťažko v našej cirkvi, aby sa zmenili. Vieme, že ty máš na to moc, že ty máš aj prostriedky k tomu. A tak ťa veľmi o to prosíme. Vkladáme do tvojich rúk našu cirkev, aby rástla, aby sme vnímali, že naozaj sme svetlom sveta aj v tomto svete. Chceme do tvojich rúk vložiť, Pane, ešte aj našu sestru, ktorá je po operácii. Veľmi ti ďakujeme za to, že si ju držal vo svojich rukách a že si sa o ňu staral. A že napriek tomu, čo všetko ťažké prežívala, že mohla vnímať tvoju prítomnosť a byť taká odovzdaná tebe. Prosíme ťa o tvoje uzdravenie. Prosíme ťa, aby naozaj tie dni a týždne, mesiace, ktoré sú pred ňou a nevie, čo ju čaká, prosíme ťa, aby ty sám si ju držal, chránil, posilňoval v jej boji. Vkladáme ju do tvojich rúk a ďakujeme ti aj za to, že ju môžeme mať uprostred seba. Nech je vyvyšené tvoje meno. Amen. Prijmite požehnanie. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, dar a prítomnosť Ducha Svätého a Božia láska, nech je a zostáva so všetkými vami od teraz až na veky vekov. Amen. Thank you.
Poďakujúc, pomodlíme sa. Na Tvoju milosť myslíme, ó Bože, uprostred Tvojho chrámu. Veď z nej sme prijali ducha synovstva, ktorý nám osvedčuje, že sme Tvoje dietky. Keď v Tebe máme svojho Otca, nebojíme sa ťažkostí života, ani utrpenia, ani smrti. Keď nás Tvoj duch vedie, silnejší sme ako všetko, čo je vo svete. Ako Tvoji synovia a dcery sme aj dedičia, a to dedičia Boží a spolu dedičia Kristovi. Voď nás, prosíme, cestami nášho života tak, aby sme toto dedičstvo nebies nestratili, ale raz boli s Tvojim synom aj večne oslavení. Požehnaj a ochraňuj vás. Pán Boh, rozjasni svoju tvár nad vami a buď vám milostivý. Pán Boh, obráť k vám svoj obličaj a daj vám svoj časný i večný pokoj. Amen, amen, amen. Keď budeme vychádzať z tohto chrámu, myslíme na to, že každý jeden z nás, podobne ako naši dvaja bratia, z ktorých sme dnes volili, sme povolaní k službe. Je na nás, aby sme na toto povolanie odpovedali. Buďme však v prvom rade učeníkmi Pána Ježiša Krista, ktorí sa nechávajú viesť jeho duchom v bežnom živote. Pán Boh, nech je s vami.